Milé dámy, milí páni, dovolte mi, aby som vás aj touto netradičnou cestou pozval na najväčšiu akciu Inštitútu bezpečnosti práce, ktorú robíme v prvom polroku 2015, a to je 24. konferencia. Tento rok špeciálne zameraná iba na rizika v pracovnom procese. Mala by to byť taká akcia, kde by sa mali zúčastniť bezpečnostní technici, požiarní technici, PZS-ky, odborníci v oblasti ochrany zdravia. Široká odborná verejnosť, ktorá by na tejto akcii si mohla vymeniť skúsenosti, dozvedieť sa nové veci, a my sme hlavne túto akciu pripravovali práve kvôli tomu, že sme zistili, že hlavne bezpečnostní technici niekedy rizika robia takým spôsobom, že nevedia presne, akú metódu použiť, akým spôsobom ju použiť, o čom by to malo byť, že nie každá metóda sa hodí na všetko. A toto by mala byť prvá taká akcia, ktorá by tie rizika riešila zo širokej oblasti, či z oblasti bezpečnosti práce, požiarnej ochrany, ochrany zdravia. Budú tam vystupovať mnohí odborníci, lektori, ktorí dlhé roky pracujú v tejto oblasti. Aj oblasť výbuchov sme zaradili, čiže budú tam aj celebrity typu profesora Syna a profesora Baloga z vysokých škôl, budú tam ľudia z výroby. V podstate celá, by som povedal, špička v oblasti ochrany zdravia a bezpečnosti práce a samozrejme aj ochrany pred požiarmi, ktorí na tomto stretnutí budú diskutovať a riešiť problematiku práve ochrany zdravia pri rizikách v pracovnom procese. No a na záver, táto akcia sa koná v peknom hoteli Hermon, kde pravidelne tieto akcie organizujeme. Bude to 15. až 17. apríla 2015. Všetkých vás čo najsrdečnejšie na túto akciu pozývame. A nezabudnite, kto nebude 15. apríla v Hermone na rizikách, je keby v tých rizikách nikdy ani nepracoval.